Ako na to? Zameranie horizontálnych žalúzií z e-shopu svetžalúzií.sk. Ako prvé zameriame šírku žalúzií. Odmeriame šírku skla krídla okna od jednej bočnej zasklievacej lišty po druhú bočnú lištu. Šírku meriame na 3 miestach: na vrchu, v strede a na spodku. Od najmenšieho rozmeru ešte odpočítame 2 mm. V našom prípade je nameraná šírka 667 mm, minus 2 mm rovná sa 665 mm. Čiže objednávacia šírka je 665 mm. Druhý rozmer je výška žalúzie. Opäť meriame len zasklenie, tentokrát výšku skla od vrchnej zasklievacej lišty po spodnú alebo opačne. Teraz však nemusíme nič odpočítavať. Jednoducho zadáme nameraný rozmer do objednávky. V našom prípade je výška 960 mm. Do objednávky teda zadáme 960 mm. V ďalšom kroku si určíme stranu ovládania žalúzie. Odporúčame zvoliť si tú stranu, kde nie je kľučka. V našom prípade je kľučka vpravo, takže ovládanie žalúzie bude vľavo. V poslednom kroku ešte skontrolujeme hrúbku zasklievacích lišt. Ak je viac ako 20 mm, nemusíme nič riešiť, tak ako v našom prípade. Avšak ak bude menej ako 20 mm, budeme ešte potrebovať dištančné podložky, ktoré oddialia nosník žalúzií od skla okna. Ak je hrúbka líšť na vašom okne menej ako 16 mm, potrebujete si objednať 4 podložky na jednu žalúziu, čiže po 2 podložky na každú stranu nosníka žalúzie. svetžalúzií.sk. S nami to zvládnete sami.